undecided, trying to figure out a bit too. Either way, though, I think you're Ahoj. Ahoj. Čo nejako chytili tie preklady? Už som si minulo všimol. Čítať po a v slovenčine dokáže každý debil. To sa nedá porovnať s originálom. Presne. Nepozeral by si sa? Nože, či nemám vo svojom ťaháku nejaké nejasnosti? Ťaháku? Máme konverzácie. Na čo ti je ťahák? Máš sa naučiť 3 strofy. Čítaj. A keď chceš, kľudne môžeš aj poslepiačky. Možno by sa konverzácie z angličtiny posunuli na inú úroveň. Ale ja chápem, že to je teraz divné, keďže tu bývam a vidíme sa každý deň. Ale ak si myslíš, že medzi nami niečo bude, tak ťa ubezpečujem, že nie. Ahojte. Už Vianoce? Nie. Prírodný čistič. Ekologický a zadarmenko. Čo to je? A to sme aj my čítali kedysi. Prečítaj mi, prosím. Mama, to je v angličtine a ty nevieš po anglicky. Ale viem. Yes, no. I love you. Where is the railway station here, please? No, výborné. Super. Gratulujem, ale ja to tu nebudem čítať ako na besiedke. Ale... Toto je inak skvelý, skvelý preklad. Hej. Myslím, že sa ich preložilo 9, 10 dokonca, ale ten posledný sa nejak nepodarilo získať. A neprečítate mi? Teda, pardon. Prečítaš mi? Tak, týkame si. Môžem, aha, jasné. At morn, at noon, at twilight dim. Mariah, thou hast... thou hast heard my hymn. In joy and woe, in good and ill. Mother of God, be with me still. For music of the passion-hearted.